Peťo, zápas číslo 3 teda dopadl pro vás dobře. Jak vypadal zápas tým pohledem? Tak dosť to bolo podobné tým zápasom predtým. My sme proste tlačili sa do nich, oni hrali veľmi dobre organizovaní dozadu. Ťažko sme sa presadzovali a oni čakali na breaky. V podstate to isté, čo sme videli doteraz. Oni hrajú veľmi dobre dozadu, naozaj organizovane bojujú. Jednoducho nekomplikujú si to, takže pre nás je, tak jak doteraz v zápasoch, aj teraz aj v dnešnom bolo proste problém sa presadiť. Kdy jsi vlastně dověděl, že půjdeš do branky, protože první 2 zápasy chytal Šimon Hrubec, jak si na to reagoval vlastně, že půjdeš dneska do branky? My sme sa tam bavili v podstate, neviem aký deň, ale po zápase na druhý deň, že je taká alternatíva, ja sa to tak nejak pripravovala. Včera mi Jarda Kameš povedal, že budem chytať dneska, takže ja som už tak nejak s tým trošku počítal a som rád, že sme vyhrali. No. Ve druhé třetině jste vedli, ale potom Chomutov 2 slepenými góly během minuty otočil vývoj. Co se ti hodilo hlavou, co jste 2krát inkasovali během chvíle? Tak ja moc nerozmýšľam nad tým, že čo bude, čo môže byť za minútu, za 2, za 3. Proste bolo polovica zápasu plus minus a ja som sa sústredil na svoj výkon a na to, aby som chalanom pomohol zozadu. Samozrejme tie góly nikdy bolo vidieť, že to sa nami trošku otraslo, ale som rád, že sme sa dali dokopy a že sme to dokázali vyrovnať a v predĺžení so šťastím vyhrať, pretože hovorím 0-3, to už by bolo kritické. Chomutovec jste dnes, letos už 2krát prohráli na nájezdy. Přiznej se, honilo se ti v hlavou už ty myšlenky, že dneska zase by se mohlo jet nájezdy? Keď chytám, tak nie. Keď človek nachytá, že to pozerá do striedačky, tak to môže uvažovať, že sa blíži 3-4 minúty do konca. Ale človek, keď chytá, tak nie, pretože hokej je tak rýchla hra, že 5 sekúnd do konca máte boli na druhej strane a dostať gól. Takže ja sa na to nesústredím, až keď padne posledná, alebo respektíve keď doznie posledná sirena, že je koniec zápasu predĺženia, tak vtedy človek začne na tým rozmýšľať. Zítra zápas číslo 4, možná už to teď bude psychická výhoda zase na vaší straně. Co od toho zápasu zítra čekáš? Presne to isté, čo doteraz. Proste oni hrajú fakt veľmi dobre, organizovane, jednoducho, nekomplikujú si to. Janko chytá fantasticky, takže ja myslím, že uvidíme to isté, čo sme videli doteraz a bude to zase boj. Poslední otázka, Peťo, dneska tady přijeli 2 plné autobusy fanoušků, ta podpora asi byla cítit, je to tak? Samozrejme, ja som poďakoval touto cestou, že merali tú cestu, oni to úplne blízko, takže my to cítime, je to počuť a touto cestou im ďakujem.